Vítajte a ďakujeme, že ste to opäť zvládli na začiatok ďalšej časti. V tejto začíname na parkovisku vo Vrátnej doline. Je tu kabínková lanovka, ktorá nás vyvezie pod Snilovské sedlo. Výškový rozdiel, ktorý prekoná, je približne 750 metrov. Premáva celoročne a jediné, čo vie spomaliť či zastaviť jej chod, je nepriaznivé počasie, silný vietor a slabá návštevnosť. To všetko nás dnes tesne minulo a budeme si tak môcť ukázať chatu pod chlebom a výstup na Veľký Kriváň. Určite je vám už jasné, že v tomto videu navštívime Malú Fatru, štvrté najvyššie slovenské pohorie. Je na severe krajiny a obklopujú ho pohoria ako Veľká Fatra, Oravská Magura, Javorníky a Chočské vrchy. Väčšie mestá v okolí sú Martin, Žilina a Dolný Kubín. V severnej časti pohoria je vyhlásený Národný park. V hornej stanici Lanovky je reštaurácia a v lete poteší návštevníkov Veľká terasa. Z terasy sa vydávame do Snilovského sedla. V zime je na trase zimné tyčové značenie, ktorého sa pri prechode určite treba držať. Chata pod chlebom je najvyššie položenou chatou v Malej Fatre s celoročnou prevádzkou. Poskytuje útočisko denným turistom a zároveň je na polceste hrebeňového prechodu Kriváňskej Malej Fatry. V roku 2021 prešla rekonštrukciou, kde z pôvodnej budovy ostali len obvodové múry. Prvá ozajstná chata v blízkosti prameňa bola v diskusii už v roku 1928. Po súhlase bola v roku 1930 postavená zrubová chata na kamennom základe. Chata sa rozširovala a po vojne dosiahla svoj najväčší rozmach. V 80. rokoch minulého storočia vyhorela, pričom bola zachránená hospodárska budova v jej blízkosti. Z tej sa postupom času stala aktuálna chata pod chlebom. Po spomínanej rekonštrukcii slúži turistom dodnes. V dispozícii je úplne nové ubytovanie. Samostatné izby, spoločná nocľahareň na hornom poschodí a veľké jedálne na dolnom poschodí. Ku komfortu prispievajú sprchy s teplou vodou a toalety na oboch poschodiach. Jedlo nás baví a preto si ukážeme, ako sa na chate robí obľúbená, plnená bravčová panenka. Meso si najprv rozrežeme, aby malo väčšiu plochu. Cez fóliu ho rozklepeme. Pridáme korenie, horčicu a plátky slaniny. V ďalšom kroku si na meso uložíme dusenú kyslú kapustu a dochrumkáva osmaženú slaninu. Celé toto dielo následne opatrne zarolujeme a niťou zviažeme. Mesko následne z prúdka opečieme na panvici a potom ho dáme dopiecť. Následne ho servírujeme.
Vďaka exkluzívnej polohe chaty je priamo zvnútra možné pozorovať denne východ slnka, kvôli ktorému sa oplatí si privstať. Raňajkami na chatu prichádzajú prví turisti. My sa krátko po raňajkách vydávame na najvyšší vrch pohoria. Z chaty to na ne trvá približne hodinu. Najvyšší vrch Malej Fatry je Veľký Kryváň. V
Vidno z neho predovšetkým do turčianskej kotliny a za priaznivých podmienok dovidieť až na západné Tatry. Vidno samozrejme všetky významné vrchy pohoria, vidno Veľký Rosutec či Malý Kriváň. Vrcholu sa poberáme k hornej stanici Lanovky. Týmto zostupom sa zároveň z Malej Fatry s vami lúčime. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.